Jedna super múdra, inteligentná žena raz povedala, že ak nie je nič na tomto prste, absolútne nikto si nemôže nárokovať na môj čas, na moju energiu, na to, že proste budem robiť pre ňoho veci ako jeho manželka a tiež na to, že s ním budem mať deti. Ženy, dávajte si brutálny pozor na to, koho si zvolíte ako partnera, ako sa ku vám správa. Pretože ak nie je muž pripravený na to, dať vám na tento prst niečo, tak to znamená, že nie je pripravený na zodpovednosť, na budúcnosť a na všetky tieto ostatné veci, ktoré robia z chlapca muža. Že nerobte si s týmito mužmi deti. Nebuďte slepo zamilované 10-15 rokov, nestrácajte čas, nerozťahujte im nohy. Ak títo muži nie sú pripravení na to byť vašimi manželmi, tak prečo si mi strácate čas? Nechajte ich svojou cestou, lebo zaslúžite si oveľa viac. Tak ako sa vy snažíte byť dobrými ženami a dobrými budúcimi manželkami, to isté vyžadujte aj od mužov. Majte vysoké nároky a nezľabujte z nich.